Ahoj, vítam ťa pri meditácii, ktorá ti pomôže nájsť pokoj, ktorá ti pomôže zastaviť sa, keď aj len na pár minút. Nájdi si pohodlnú pozíciu, v ktorej tvoje telo môže zostať uvoľnené. Zavri oči a nechaj svoj dých prúdiť úplne prirodzene. Dovol svojmu telu, aby sa ponorilo do zeme či postele pod tebou. Cíť tú podporu pod tebou. Jemne si začni všímať svoj nádych a svoj výdych. Nepotrebuješ vôbec nič meniť. Len sleduj, ako sa dých sám pohybuje. Je to ako vlna, ktorá prichádza a odchádza. S každým nádychom sa v tebe rodí jemná sviežosť. S každým výdychom sa v tebe rodí pocit uvoľnenia. Teraz si všimni, že keď sa nádych končí, je tam taký malý, tichý moment. Je to, ako by si stál na moste. Nádych je jeden breh a výdych je druhý. Nechaj svoju pozornosť jemne spočinúť na tom moste. Nič netlač. Dých si nájde cestu sám. V tom tichom okamihu nie je kam ísť, nie je čo urobiť, stačí len byť. Predstav si, že stojíš na prázdnej pláži pri východe slnka. Vzduch je jemný, všetko je pokojné a ty len si. S každým dýchom
sa ten most stáva širším a svetlejším. Tento most je priestor, kde sa rodí pokoj. Teraz si všimni aj druhý most. Ten, ktorý sa objavuje po výdychu, než sa nádych znovu zrodí. Ten priestor je ako prázdna stránka, pripravená na čokoľvek. Jemná, otvorená, nekonečná. Možno cítiš, že oba mosty po nádychu aj po výdychu vedú do rovnakého ticha. Vedú do rovnakého bezpečia. Teraz nechaj dých plynúť úplne prirodzene. Len si občas všimni most, keď sa objaví. A keď ho zbadáš, ostaň tam a nechaj sa niesť. Všetko, čo potrebuješ, je už tu, v tom momente, medzi momentami. Nezabudni, že to, čo teraz cítiš, nie je len niečo, čo vie vytvoriť meditácia. Je to moment, ktorý si vieš vytvoriť každú sekundu, každý nádych vo svojom živote za akékoľvek situácie. Teraz sa jemne vráť k svojmu telu, vnímaj svoje telo. Vnímaj priestor okolo teba. Môžeš pohýbať prstami na rukách, prstami na nohách. A keď si pripravený, otvor oči.